Sme tým, čo ťahá ako streč, stále drží tvár. Balíme ten biznis, každý deň je náš dar. Flexibilný a ochotný pomôcť, to je rýchly štát. Balíme to štýlovo, to je náš kompanizár. Na čele je Rastio kapitán, čo vie smer, drží kurz aj búrky ako majak, jasný flair. Miro po pravici, istota jak pevný zvyk, to keď treba riešiť veci, je tam žiadny únik, žiadny úlet, žiadny úkrok. A naľavo pišta, balans, rytmus, systém, drilling, dirigent, čo dáva poriadku, vlastný jedinečný feeling, Ivan. Náš mozog, know-how, v každej vete čistý prehľad dátach, čo nevieš, to on vyťahne, odpoveď má stále v zásobách. Chlapci z výroby Tomáš a Lukáš, čistý drive, keď stroje spia, oni makajú non-stop live, kvalita jak popis, čo drží celý náš svet. Bez ich ruky a roboty by to nemalo ten správny smer. Ej, sme tým, čo ťahá ako streč, stále drží tvár. Balíme ten biznis, každý deň je náš dar. Flexibilný a ochotný pomôcť, to je rýchly štát. Balíme to štýlovo, to je náš kompanizár. A Ďuri, ten dá deal aj tam, kde to nejde. Obchod mu v krvi usmeva, zákazník prejde. Flow má jak páska, čo podrží každý jeden kus, keď ide o predaj. Je to náš mák, jeho ťah je čistý plus. Sme partia, čo drží spolu pevné ako fólia. Každý vie svoju rolu, žiadna chaos zóna, žiadna paródia. Pomoc poradiť, jasne volaj, sme tu hneď. Toto nie je len biznis, toto je náš svet. Keď balík práská, my to zlepíme. Keď trh tlačí, my sa nezlomíme. Flexibilita v žilách, to je náš skill. Každý v tíme vie, čo je to company's dream. Sme tým, čo ťahá